Prispievate na nejaké zbierky? No, občas aj. A na ktoré? Občas na Liga proti rakovine. A Biela pastelka sa to volá. Takže na tie, čo viem, čo registrujem. Takže také, čo sú chorí ľudia, hej, pre takých. Áno, hlavne pre takých, čo to potrebujú zo zdravotnej stránky. Aj keď sú v televízii nejaké relácie, posielate SMS-ky? Nie. Tam práve, že nie. Kvôli tomu, že úplne nedôverujete? Aj kvôli tomu. A takto na ulici, keď niekto od vás pýta, tak prispejete pár eur? Nie. Tam práve, že nie. A prispievate na nejaké zbierky? Niekedy. Aké? Akého typu? Tak väčšinou také, čo to akože tých detí onkologické a také niečo, ale ináč veľmi nie, no lebo už človek teraz ani vie, komu môže prispieť, komu môže veriť. A akým spôsobom prispievate? Tak, že vyberiem z peňaženky, peniaze dám. Čiže nie SMS-ky, hej? Nie, SMS-ky nie. A keď vás niekto požiada na ulici z nejakých žobrákov, aby ste im dali, tak dáte? No viete, čo väčšinou sú takí žobráci, čo už človek vidí v parka dopitých, tak väčšinou im nedám nič. Prispievate na nejaké zbierky? Nie. Podľa toho nájde, aké zbierky? Nejaké pre chorých ľudí, nejaké nadácie? To sem tam, hej, ale tak to nejako. Lebo v tejto republike sa nedá veriť nikomu. To je moja mienka. A keď niekto z vás pýta na ulici o peniaze, tak? Tak to ťažko asi. Lebo to už dneska nie je tak. Nemáte komu veriť, to sa nedá. Neviete, kto je, čo je. A dneska klame každý, celá republika, okrem mňa. Prispievate na nejaké zbierky? To som ja ako členka v týchto klub slovenských dovodcov. Ale potom kde nie som. Tak finančne, že či prispievate na nejaké zbierky? Nie. Ani ste nikdy neprispeli? Napríklad Liga proti rakovine? A to narcis, ja si kúpujem narcis, to každý rok. No, to narcis. To na narcis, ale viac nie. Narcize, čo sú v meste, no. Ale druhé to, ja to nepovažujem za. Ani keď napríklad na ulici vás niekto požiada, že aby ste mu dali peniaze? Jedine si cigáni o 20 centov. Po prítesku, keď behajú ti to cigáni, to prosia, vecne zobrajú, že prosím vás, teda dajte nám 20 centov, tak niekedy im dám, ale niekedy nie. Podporovať nebudem. Oni majú dosť peniazy, nie tie matiery. Nemajú čo prepiť. Kto vám dá? My to bieli nerobíme, ale černí to robia. Ale robia niektoré aj také chlap. Mne sa stalo, že také mladenci, ale tací bieli, čo ma poznajú, nie mladenci, starší chlapi, čo ma prosili, aby som mi dával na pivo, tak som dvom dala. Ale oni mali cigánky ženy. Ale oni ma poznali, čo mi hodili na dol nejaký, ako robiť, brigadovať. Tak párekrát ma zastavili, prosím ťa Stanka, požičaj nám 50 centov, hovorí, povedz hneď, že daj, pretože ja viem o tom, že mi nikde nevrátiš, a to není pekne, ale sú, nájdu sa všelijaké ľudia, aj takí, ja to nerobím, to mu jediť na čo. Prispievaš na rôzne zbierky? Ako myslíte zbierky, aké? Také, že nadácie a pre choré deti a tak. No, hej. A akým spôsobom? Neviem. Napríklad niekde na ulici, hej, keď je zbierka Liga proti rakovine. Hej, to zbieram, alebo tie podpisy, alebo čo. A SMS-ky posielaš, či nie? Občas, no. A keď nejaký žobrák si pýta o teba na ulici, tak dáš mu pár centov? No, ak mám pri sebe peniaze, tak dám, no, podľa čo. Prispievate na rôzne zbierky? Na zbierky, myslím, do kostola. Ale tak, napríklad, keď sú nejaké nadácie alebo pre chorých ľudí. Nadácie. Moja nemôžem, pretože syn mi má rakovinu, môj má rakovinu. Tak ešte ja by som aj to. Raz mi pomohol
pán Kotreba, aj to s pár korunami. A bola som na internete a najlepšie kamarátky z nášho činžáku, čo sa aj spoločenstve ma obsrali a také veci navyprávali na internet dali. Len jedna istá osoba ich potom troška skrotila, že by sa mohli hanbiť, lebo nevymáhala som na to. Ale som vymáhala, on mi sám ponúkol, lebo je mi kamarát aj s Ondrejom Binderom zo Šťavnici. A toto ma zamrzelo, lebo najlepší ľudia tam, čo bývali s nami v Činžáku, tí ma najviac ošpinili. Prispievaš na nejaké zbierky? Zbierky? Nie, ja mám zbierku doma, môžete mi prispieť, ja akože nemám problém. Ani si nikdy teda, ja neviem, pre nejaké nadácie, pre chorých, alebo tak, alebo nejakému žobrákovi na ulici? Keď si vypýtajú, sem tam 5, 10 centov, alebo tak, dal som, ale už nedávam, lebo potom zvyknú furt pýtať a to, ako, tiež nie som z bohatej rodiny. Prispievate na nejaké zbierky? Občasne. Aké? Tak keď ma na pošte stretnú nejakí morgoši, tak im dám nejaké euro. Čiže dôverujete takýmto ľuďom? Veľmi nie, ale to euro mi neodchýba. A nejaké, keď sú nejaké nadácie alebo tak, posielate nejaké SMS-ky a tak? Keď je niečo v telefóne? Nie, absolútne nie. Cez telefón nie. Prečo? Tak nevidím za tým nikoho. Keď je nejaká relácia v televízii? Ani to nie. Čiže iba keď vidíte fyzicky toho človeka? Áno, tak tedy hej.